Ako hodnotíte stav súčasný momentálny ciest, vozoviek, chodníkov? Neviem, či sa mám vyjadriť. Skúste. No, tak myslím, že by to mohlo byť lepšie, keď to tak mierne poviem. Asi neviem, či je dostatok techniky tu, alebo nie, ale zdá sa mi to také, no, trošku slabé. Malo by to byť viac asi odhrnuté hlavne a častejšie chodiť, ale neviem, či natoľko postačujú tie vozidla, čo sú tam. Či, neviem, no. Takže tak. Ako hodnotíte stav chodníkov a ciest a prejazdnosť v súčasnosti? To nemyslíte vážne, aby turista, ktorý tu príde raz za rok, že hodnotil stav. Ale je vidieť, že technické služby vyrazili po meste, sú odsypané, niekde to nestihajú. Je to o tom, že je ten príval veľký za tú krátku dobu a opravdu venujú sa, je vidieť, že po meste sú chodníky odhrnuté, niekde ešte nestihajú alebo robia na tom. Takže ja som spokojný. Dosť je to zlo, tak naučiť sa ťažšie ide teraz, šmíka sa stále. A niekedy pustiť napríklad radlicu alebo čo, proste celé to je zle na tie cesty. A kde konkrétne? Aj tu Žarnovici alebo? No tu Žarnovici nie, je skôr na Žubkov, ako sa ide smerom Horné Hamre. Tam to vôbec nie je skôr odhrnuté. Mm-hmm. Na Brod križovatku tam, úplne celá kopa snehu je tam. Ako hodnotíte stav chodníkov a ciest momentálne? No pri tom návale snehu, ako napadlo do rana, tak dá sa to. Dnes celkovo ešte. Uvidíme, ako to bude hore do doliny k nám. Odkiaľ ste? Z Kľakoš. Aká je cesta do Kľaku? Je pravidelne udržiavaná, keď jazdíte každý deň? To bolo dosť zaujímavé a teraz uvidím, čo sa dostane vôbec hore. Čo to bolo zaujímavé? Opíšte nám situáciu. Bolo to preplhované. Len akurát, čo išiel dole prvý autobus, tak tento troška spravil stopu a to bolo všetko. Myslíte si, že cestári nestíhajú, alebo ich prekvapila zima ako vždy? Že málo techniky majú. Majú možno jedno auto, dve a to nestíha. Ak majú veľa kilometrov, veľké pole, Pílu, Kľakovskú dolinu a ešte možno, že aj Odrušu, neviem. Neviem to posúdiť. A čo chodníky, šmíka sa chodcom, všimli ste si? Musia si dávať pozor, lebo je to zradné. Teraz je sneh a pod tým ľad, tak musia si dávať pozor. Ako hodnotíte stav chodníkov a ciest, prejazdnosť? Sú podľa vás dostatočne odhrnuté, alebo je to katastrofálne? Snažia aspoň u nás, v dedine. Snažia sa, hej. A niekde inde, keď ste cestovali, mali ste pocit, že naozaj tí cestári si tú svoju prácu nerobia, alebo? Nemala som ten pocit. Keď takto sneží, oni môžu chodiť od rána do večera, stále tam budú mať čo robiť. Takže sú v pohotovosti? Myslím si, že sú. Sú. Ako hodnotíte stavy chodníkov a ciest? Predsa len všade je veľa snehu, na cestách sa šmíka. Ako to hodnotíte? Sú dobre odhrnuté alebo zle? Ako teraz tu chodí celý deň traktor, takže podľa mňa by mali byť ako na celej, celé dedine by mali byť dobré, keď tu už chodí traktor od rána. A čo možno inde, keď cestujete niekde autom, aké sú cesty teraz? Musia si dávať pozor vodiči na cestách? Aha, aby nedostali šmík. A ešte keď idú ako niekam, kde to ešte nepoznajú, takže tam to môže byť neodhrnuté a môžu zapadnúť ešte. A čo si myslíš ty? Cesty odhrnuté. Chodníky až tak nie, a teraz začalo snežiť, tak ani odhrnuté nebude. No a čo hovoríš na tieto chodníky? Nešmíka sa na cestách, alebo ako to vnímaš ty? Pre mňa je to zábava. Strašná. Pre teba je zábava, keď sa šmíka na chodníkoch a na cestách, že môžete behať a šúchať sa? Áno. Čo hovoríš na ľudí, ktorí šoferujú auta? Myslíš, že aj pre nich je to zábava, alebo už pre nich to taká zábava nie je? Pre nich to až tak zábava nie je, lebo sa môžu dostať šmík. A auto nehoda. Ako ste spokojní so stavom udržiavania ciest a chodníkov v zime? Otočil sa za seba na 100% dobre. Takže máte rád zimu? Ste aktívni, športovali ste aktívne v zime alebo? Volá kedy, hej, lyžovať som chodil a tak podobne. Ako ste spokojní so stavom vozoviek a chodníkov v meste? Sú podľa vás dostatočne udržiavané alebo nie? No mohli by byť aj lepšie. Ale teraz pred chvíľou to bolo hrozne od rana. Máte pocit, že sa málo o to starajú cestári? No asi nestíhajú. Asi. Zima ich prekvapí podľa vás každý rok? No určite. Aj určite ich musela prekvapiť. A jazdíte aj autom? Ako môžete povedať z pohľadu vodiča, aké sú cesty? Nie, nejazdím už teraz vlakej som, ale teraz už nie. A ako chodiť schodníky, šmíka sa? Asi pravdepodobne, lebo spodok je zamrznutý a ten sypký sneh teraz na tom, tak... Takže sa šmíka.